Radi športujete, cvičíte či tancujete? Ste aktívna osoba, ktorá neobsedí a stále sa potrebuje hýbať? Pole Dance Positive je tu len pre vás. Miesto pre tanec na a pri tyči posilní vaše celé telo zvonka aj zvnútra. Vyformujete si postavu, o ktorej ste snívali. Pevný zadoček, brucho, krásne paže a stehná. Plus získate silu a popri tom sa budete cítiť úplne uvoľnene a šťastne. Vaše sebavedomie sa zvýši. Čo viac si môžete prijať? Pole Dance Positive vám ponúka kurzy tanca pri tyči spojené s akrobáciou, gymnastikou, baletom a cvičením na zvýšenie flexibility. Náš tréningový program je vhodný pre úplných začiatočníkov, mierne pokročilých, ako aj pokročilé vyššie levely, keďže preferujeme individuálny prístup ku každému zvlášť. Cviky učíme postupne a ich náročnosť má pevnú postupnosť, tak aby si vaše telo zvykalo na tento druh pohybu, takže sa nemusíte ničoho obávať. Nezabúdame ani na stretchingové cvičenia, ktoré sú pred aj po cvičení veľmi dôležité. Keďže pole dance je cvičenie, ktoré nie je obmedzené vekom, váhou ani kondíciou, je vhodný pre všetkých, ktorí sa cítia fit a sú zdraví. Tento tanec je vhodný a blahodárny aj pre ženy, ktoré sa chcú zbaviť nadváhy. Pole dance v sebe ukrýva umelecký nádych, estetickosť a vznešenosť. Človek pri ňom objaví vlastnú senzualitu a dokáže pohybmi vyjadriť svoje emócie. Je to tanec duše, emócií, krásy, sexuálnosti, poznania a rozvoja vlastného tela. Cvičenia, ktoré preferujeme, vás naučia správnemu dýchaniu, čo je základ životnej energie a úspechu. Psychoterapia v pohybe a fyzické cvičenie – to je úžasný šport pod názvom pole dance. Neváhajte a príďte k nám. Pole Dance Positive sa na vás teší a verí, že vám pomôže dobiť vaše baterky pozitívnym, zdravým cvičením.